Dnes máme skúšku manuálnej zručnosti. Zubní lekári celý život pracujú rukami a musia mať určité schopnosti reprodukovať pôvodný tvar, takže v rámci tejto skúšky manuálnej zručnosti sme vymysleli taký program, kde vystrúhajú zo sadrového bločku nejaký vzor, budú mať originál a podľa neho budú strúhať z takého sadrového bločku kópiu, vernú kópiu. A komu sa to lepšie podarí, tak ten bude lepšie hodnotený. Fakulta je jediná, ktorá má na Slovensku takúto skúšku manuálnej zručnosti. Je to síce náročné na organizáciu, ale veríme tomu, že študenti, ktorí ňou prejdú a ktorým sa to prejaví na tom hodnotení, tak naozaj budú dobrí počas štúdia aj vo svojej klinickej praxi zubárskej. Tento rok máme netradične zub. Takže, ale taký modifikovaný. On má korunku ako dolného molára, dolnej stoličky a korene má z hornej stoličky. Tieto výrobky, ktoré vyrobia teda študenti, tie sa oskenujú a potom sa pustí jeden špeciálny program presne pre tento účel vytvorený, ktorý vyhodnotí rozdiel medzi originálom a tou kópiou. A percentuálne sa to vyhodnotí aj bodovo a v podstate tam nevstupuje ľudský faktor, všetko je pod číslami, nikto nevie, kto je kto, takže je to ozaj objektívne. Tento rok sme zvýšili bodové hodnotenie za skúšku manuálnej zručnosti a veľmi sa nám to osvedčilo, že túto skúšku robíme, pretože aj si to chvália vyučujúci, pretože niektorí študenti sú teoreticky veľmi schopní, ale manuálne im to proste veľmi nejde. Máte teda také skúsenosti, že táto skúška odhalí tie talenty, ktoré majú tie zručnosti lepšie? Áno, za tých niekoľko rokov, kedy sa táto skúška koná, robili sme si také malé štatistiky pre seba, tak naozaj sa to ukázalo. Samozrejme, že je to dôležité, aby to bola nejaká súhra aj tých teoretických vedomostí, ale spolu vlastne aj ten test, aj táto skúška dávajú nejaký obraz o tom uchádzačovi.